Milí priatelia, dnes už asi každý jeden z nás cíti, že ceny čohokoľvek za posledný rok značne narastli oveľa viac, než sme boli zvyknutí z minulých rokov. Zažívame veľkú infláciu. Masívne nám zdražili potraviny, ako som už spomínal v jednom z mojich videí. Zdražil nám benzín, automobily, nehnuteľnosti, stavebný materiál, práca, jednoducho všetko. Tento jav rapidnejšieho zdražovania všetkého, či už vo svete, ale aj u nás na Slovensku, je podľa môjho názoru len čiastočne zapríčinené koronou. Spôsobené je to hlavne panikou a špekuláciami bank a investorov. Dokonca aj Warren Buffett, jeden z najúspešnejších svetových investorov, nedávno vyhlásil, že svet čaká značná inflácia a prudký nárast cien a že tým pádom bude viac chudoby. Tento celosvetový jav iba prehlbí priepas medzi bohatými a chudobnými a rozumiem tomu, že naši politici nie sú takí lumeni, aby zvrátili celosvetový trend rapidnejšieho zvyšovania cien. To by sme asi od nich márne čakali. Avšak je preto normálne očakávať od našej vlády, že aspoň jeden z ich super drahých expertov, ministrov, štátnych tajomníkov alebo iných poradcov si uvedomí, čo sa im touto formou snažím povedať. Že si uvedomia, že všade vo svete, a teda aj u nás na Slovensku, bude aj naďalej narastať inflácia, teda ceny všetkého pôjdu nahor. A tak z výplaty alebo z dôchodku si budú môcť naši občania kúpiť menej a menej, čím sa do značnej miery aj u nás začne prehlbovať chudoba. Áno, páni ministri, keď už o tom hovorí aj celý svet, je čas si to priznať a uvedomiť aj doma. Pred národom to neschováte, tak ako sa snažíte zahladiť všetky vaše kauzy. Oni to už pociťujú cez ich prázdne peňaženky. Vzdialili ste sa od bežných občanov a lietate zaslepení niekde vysoko v obláčikoch, lebo vás zaujímajú iba vaše superkšefty. Veď napríklad štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Kamil Sass má 20 testovacích centier, za ktoré zinkasuje 300 až 500 tisíc eur mesačne. Rodina ministerky Kolíkovej získala viac ako milión na štátnych zákazkách. A malá firmička z Matovičovej rodnej Trnavy zinkasovala za nezmyselné testy desiatky miliónov eur. A mohol by som takto pokračovať ešte dlho. Skúste, vážení vládni predstavitelia, na chvíľku prestať myslieť na vlastné kšefty a sústreďte sa na pomoc občanom Slovenska. Investície do životného prostredia sú síce krásna vec, ale to náš národ nenakrmí. Uvedomte si, že nás čaká ťažká doba a robte to, čo sa v ťažkých dobách robí. Podporte podnikateľov, aby oni podporili zamestnanosť, aby ľudia mohli pracovať, lebo len takouto formou nasýtia svoje rodiny. Uvedomte si, že na Slovensku je veľa šikovných ľudí, veľa podnikateľov a živnostníkov, ktorí by privítali štátnu dotáciu alebo pôžičku a kľudne aj za podmienky, že musia udržať alebo zvýšiť zamestnanosť. Stavajte cesty, robte veľké projekty, ktoré ešte viac dvihnú zamestnanosť. Investujte do vedy a výskumu, aby bolo Slovensko viac konkurencieschopné na medzinárodnom poli. Snáď vás nemusím učiť tieto základné veci, páni ministri. Všetci sa tešíme z toho, že naši hokejisti podávajú skvelé výkony. No, keby ich podávali tak, ako hrá mužstvo našej vlády, tak by sa nedostali ani do štvrtej ligy. Dovolte mi, aby som povedal na aktuálnom hokejovom príklade, ako naša vláda funguje. Naši slovenskí hokejisti majú výborné 4-5 a zatiaľ sa im darí. Naša vláda má takisto 4-5. Bohužiaľ, nie také úspešné. Tou prvou 5-kou je vládne Olano, ktoré má v parlamente najviac mandátov. Má síce aj slabších, aj lepších hráčov, ale svojho centra má tzv. Mačiaka, ktorý zo zásady bojuje vždy proti všetkým. Aj keď je v prvej peťke, raz hrá na svoju bránu, raz na bránu súpera, raz sa háda s rozhodcami, raz sa háda s ostatnými peťkami. Skrátka, vždy si robí, čo chce. Druhá peťka je tzv. Peťka nejakej rodiny. Táto hrá zo zásady iba na seba. Hovorí, čo chcú ľudia počuť, robí si, čo jej vyhovuje, podporuje prvú peťku, aj keď sa navonok tvári, že ju sem tam aj kritizuje, ale v princípe sa stará iba o seba. Tretia peťka je zelená peťka, takzvaná Sask peťka. Táto väčšinou bojuje s prvou peťkou, najmä s jej centrom Mačiakom a neustále sa snaží odrážať jeho útoky a prinášať svoje riešenia, zo zásady antisociálne. No a potom máme štvrtú peťku, ktorá teda nevieme, či ešte hrá, za koho hrá, no ale určite bojuje medzi sebou. Táto peťka má dve hráčky, ktoré sa naozaj nasmrť nenávidia a bojujú proti sebe jedna s druhou a v princípe
nášmu štátu nejako nepomáhajú. Chcem ešte raz poďakovať našim hokejistom, že majú dobré peťky, ktoré ťahajú za jeden povraz a výsledkom má byť víťazstvo Slovenska. A chcem zároveň všetkých fanúšikov upozorniť, aby si všimli štyri hrozné peťky, ktoré ťahajú Slovensko. Bohužiaľ, smerom nadol. Držme našim chlapcom palce a držme palce nám všetkým, aby sme tú slovenskú vládnu peťku čím skôr z ihriska a zo šampionátu dostali. Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítala na tlačovom briefingu predsedu vlády Slovenskej republiky Eduarda Hegera, ktorý nás oboznámi s postojmi Slovenskej republiky pred mimoriadnym zasadnutím Európskej rady. Vítame tiež pani Vladimíru Marcinkovú, predsedničku výboru pre európske záležitosti, a je tu s nami aj pán Martin Klus, štátny tajomník Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky. Nech sa páči, pán premiér. Ďakujem pekne. Dámy a páni, dovolte mi, aby som začal otázkou Bieloruska, keďže aj toto bola téma, ktorú sme dnes na výbore preberali. A potom by som vás informoval o ďalších pozíciách Slovenskej republiky pred summitom, ktoré som prezentoval na výbore. Čo sa týka otázky Bieloruska, tak je pre nás neakceptovateľné donútiť lietadlo pristať v Minsku a takýmto spôsobom zadržať opozičného novinára pod falošnou zámienkou. Toto bude téma, ktorú budeme dnes rokovať aj na Európskom samite. O detailoch nás na samite bude informovať litovský prezident. Na stole sú viaceré možnosti. Môžem povedať, že za Slovenskú republiku sme pripravení podporiť všetky návrhy reakcie vrátane sankcií. Jediné, čo možno budeme akcentovať, je, že treba pritom dať pozor, aby sme nezhoršili podmienky občanov Bieloruska, bežných ľudí, a neodrezali ich od sveta. Dal by som teraz priestor ešte pani predsedničke výboru, aby prezentovala vlastne stanovisko, ktoré bolo schválené na výbore, s ktorým sa samozrejme stotožňujeme. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Výbor pre európske záležitosti dnes veľmi jednoznačne ukázal svoju pozíciu k naozaj bezprecedentnému a neakceptovateľnému aktu, ktorý sa včera odohral zo strany bieloruskej administratívy voči civilnému letu, ktorý bol medzi krajinami EÚ, medzi členskými krajinami NATO. Dovoľte mi, aby som prečítala stanovisko Európskeho výboru Národnej rady, ktorý s výnimkou jedného poslanca, pána Mazureka, naozaj podporili všetci prítomní členovia výboru. Návrh stanoviska Slovenskej republiky je, že Slovenská republika odsudzuje vynútené uzemnenie civilného lietadla spoločnosti Ryanair na trase medzi dvoma členskými krajinami EÚ a NATO. Slovenská republika považuje tento akt zo strany súčasnej bieloruskej administratívy za odsúdeniahodný, nelegálny a ohrozujúci bezpečnosť a životy občanov slovenských krajín EÚ, občanov členských krajín EÚ. Slovenská republika žiada okamžité vyšetrenie tohto bezpečnostného incidentu Medzinárodnou organizáciou pre civilné letectvo. Slovenská republika v reakcii na tento incident podporuje uvalenie cielených sankcií na režim Alexandra Lukašenka. Slovenská republika dôrazne žiada okamžité a bezpodmienečné prepustenie zadržaného novinára Ramana Prataseviča a všetkých ostatných politických väzňov bieloruského režimu. Ďakujem veľmi pekne. My pokračujeme v zasadnutí výboru, čiže týmto sa s vami lúčim a prenechávam slovo pánovi premiérovi a pánovi štátnemu tajomníkovi. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ak sa teda môžem vrátiť, tak z hľadiska samitu čakajú nás tam náročné diskusie, obzvlášť teda v otázke klímy. A tu by som chcel povedať, že v rámci únie sa zhodujeme na tom, že práve len intenzívnejším bojom proti klimatickým zmenám ušetríme a zachránime samozrejme našu planetu pre ďalšie generácie. Čiže preto je táto diskusia určite veľmi dôležitá. Cieľ klimatickej neutrality do roku 2050 je aj prioritou pre Slovenskú republiku. Avšak budeme sa musieť dohodnúť, pretože existujú rôzne názory na to, ako sa dopracovať k vytýčeným cieľom. V našom energetickom mixe je dôležité jadro. Vieme, že toto je veľká časť nášho energetického mixu a preto chceme presadiť, aby sa prihliadalo na energetický mix tej ktorej krajiny. Treba však zároveň urobiť všetko preto, aby sa nezvyšovalo riziko energetickej chudoby,
pretože vieme, že príliš rýchle tempo môže byť náročné práve pre krajiny ako je Slovensko a mohlo by spôsobiť nárast energetickej chudoby, čo chceme určite zabrániť. Práve naopak chceme, aby energetická chudoba na Slovensku klesala, preto aj v pláne obnovy máme na to viaceré opatrenia. Ďalšou z tém bude pandémia, samozrejme špecifický boj proti nej skrze vakcináciu. Tu je dôležité, aby sme sa poučili z minulosti a aby členské krajiny mali dostatok vakcín do budúcnosti. Dodávky musia byť spoľahlivé a spravodlivé. Samozrejme, podporujeme aj záväzok zdieľať vakcíny s chudobnejšími krajinami. Prioritne je dôležité, aby dodávky smerovali do susedstva Európskej únie. Práve kvôli tomu, aby sme zabránili opätovnému zavlečeniu vírusu cezhraničnými pracovníkmi. Tu je jasné, že ak chceme dosiahnuť kolektívnu imunitu, tak je dôležité ju dosiahnuť celosvetovo, čo je beh na dlhšiu trať, ale toto ukázala aj prax a história, že práve takýmto spôsobom už sme niekoľkokrát vyprevadili rôzne vírusy zo sveta a takýmto spôsobom potrebujeme pokračovať aj pri otázke covidu. Takže toto sú základné témy, ktoré budú diskutované v rámci summitu. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Nech sa páči, najprv by som poprosila otázky k tejto téme. Nech sa páči, teatri, myslím. Ďakujem pekne. Chcel som sa spýtať na Bielorusko, ale vaše stanovisko bolo jasné, tak by ma ešte zaujímalo, čo sa týka summitu k tejto téme, situácia ohľadom hraníc, uvoľňovania opatrení ešte pred zavedením medzinárodných COVID pasov. Či sa budete snažiť o uzatvorenie nejakých bilaterálnych dohôd s inými krajinami o voľnejšom cestovaní? Ak áno, kedy by sme sa ho mohli dočkať? Predpokladám, že tie diskusie prirodzene budú prebiehať, ale nie je to fórum, na ktorom sa vyslovene tieto bilaterálne dohody budú uzatvárať. Takže ide skôr naozaj o to diskutovať. Ja určite rád využijem ten priestor na to, aby som rozprával so svojimi kolegami, ale to patrí práve na tú bilaterálnu pôdu. Ďakujeme ešte k tejto téme. Prosím, prihláste sa, aby som vás videla. Takže máme tu otázky aj k iným témam, ale poprosím naozaj o stručnosť, keďže pán premiér už za chvíľu aj odlieta. Takže nech sa páči, televízia Markíza. Skúste každý jednu otázku najprv. Ďakujem. Dobrý deň, Gabriela Kajtrová, Markíza. Mám otázku ku kolúznej väzbe. Viete zaručiť, že dnes sa koalícia už dohodne na tom kompromisnom návrhu, tak aby mohol ísť v stredu na vládu? A k tomu podotázka, že či to bude návrh, ktorý vylúči to, že sa výrazne medializované mená dostanú na slobodu vo veľmi krátkom čase? Čo by som chcel potvrdiť na základe diskusie, ktorá prebehla aj včera, tak ten plán je, aby návrh ministerstva bol predložený na vládu v stredu, s čím plne súhlasím, a na základe toho bol vlastne koncom týždňa predložený do parlamentu. Myslím si, že toto je správny postup. Detaily tohto návrhu bude prezentovať pani ministerka spravodlivosti. Medializované mená sa dostanú na slobodu? Tak ako som povedal, prezentovať presný návrh bude pani ministerka, čiže myslím si, že toto je otázka na ňu, takže bude to vedieť určite kvalifikovane zodpovedať. Sme v bode, kedy je pád vlády vylúčený na tomto? Ja dúfam, že áno. Ďakujeme, RTVS. Dobrý deň, pán premiér, Barbora Bodáková, RTVS. Ja by som sa chcela spýtať, či by ste vedeli reagovať na tlačovú konferenciu predsedu Hlasu Petra Pellegriniho, ktorý vás v podstate obvinil z toho, že ste ako minister financií uplatil SIS, aby zobrali Makoa a v podstate aj Kanku, a rovnako hovoril o SMS-kách, ktoré kolujú od prokurátorov či policajtov, ktoré sa týkajú ovplyvňovania svedkov v korupčných kauzách. Takže či o takýchto SMS-kách niečo viete? V prvom rade by som chcel teraz na prvú časť otázky zareagovať. Toto sú nezmysly. A samozrejme, chcel by som vyzvať opozíciu, aby prestala zastrašovať vrátane Petra Pellegriniho, aby prestala zastrašovať orgány činné v trestnom konaní. Je to hrubé prekročenie akýchkoľvek štandardov právneho štátu. Naša vláda je vláda, ktorá bude pracovať na tom, aby tu právny štát mal pevné základy. Videli sme, ako tu fungovali ich vlády, kde dlhé roky sme počúvali o tom, ako skutok sa nestal a podobné veci. Čiže toto je môj odkaz opozícia, výzva, aby prestali zastrašovať orgány činné v trestnom konaní a nechali ich konať. Našou úlohou bolo, aby sme im rozviazali ruky, to sme urobili a treba ich nechať pracovať. A hľadom tých SMS-iek?
Neviem nič o SMS-kách. No hovorí sa o tom, že vlastne kolujú SMS-ky prokurátorov či policajtov, ktorí teda mali ovplyvňovať svedkov, hlavne v tých korupčných kauzách. Takže či máte takúto informáciu aj vy? Nemám takúto informáciu. Dobre, a ešte čo sa týka rozpočtu, tak už ste dohodnutí na tom, ako sa teda rozpočet navýši? Je v koalícii dohoda? Predpokladám, že tá diskusia sa uzavrie zrejme dnes na koaličnej rade, ale myslím si, že zo stanovisk všetkých strán počujete, že je tu záujem sa dohodnúť, je tu záujem vlastne tú novelu schváliť, takže predpokladám, že toto bude aj záver tých diskusí. Ozýva sa aj kultúrna obec, ak by som teda ešte mohla jednu otázku poslednú. Poprosím. Ozýva sa aj kultúrna obec, opäť je v hre teda plán obnovy. Hlavne ich nahnevalo to, že Česi dali na kultúru v pláne obnovy 8,5 miliardy českých korún. Zástupcovia kultúrnej obce našej preto poslali dnes do Bruselu Európskej komisii otvorený list, na ktorom teda upozorňujú na to, že v našom pláne obnovy tá kultúra zahrnutá nie je. Takže aký je na toto váš názor, aká je reakcia? Ďakujem. Každý plán obnovy každej krajiny vychádza z priorít a v prvom rade z nedostatkov jednotlivých krajín. My sme plán obnovy zostavovali na základe potrieb, nevyhnutných potrieb Slovenska. A tak, ako som povedal, Slovensko dlhé roky spalo a Slovensko sme našli po voľbách v mnohých oblastiach vo veľmi zlom stave. Preto sme museli plán obnovy prispôsobiť práve tomuto stavu. A keď sa chceme porovnať s Českou republikou, vieme, že Česká republika je dlhodobo v omnoho lepšom stave ako Slovensko. Keď si zoberieme len samotné hospodárenie, vieme, že Česká republika pred krízou dosahovala niekoľko rokov po sebe prebytkové hospodárenie, čo na Slovensku vôbec nebolo realitou. Takže preto ten plán obnovy odráža vlastne tie hlavné priority. A samozrejme, plán obnovy sme robili v veľmi intenzívnej komunikácii s Európskou komisiou a odovzdali sme ho medzi prvými krajinami. A musím povedať, že tento plán obnovy naplnil všetky potreby, ktoré sú či už národné, alebo aj tie odporúčania Európskej komisie, ktoré boli podmienkou toho, aby bol plán obnovy schválený. Takže ja rozumiem tomu a pre mňa je kultúra veľmi dôležitá. Som človek, ktorý vyrastal v rodine, kde pracovali obidva rodičia v kultúre, takže je mi táto oblasť veľmi blízka, ale plán obnovy bol zostavovaný na základe priorít toho, čo sme našli po voľbách, v akom stave sme našli Slovensko a preto sme museli v prvom rade prihľadať na tieto priority. Posledná otázka, poprosíme televíziu Joj, nech sa páči. Štrbáková televízia Joj, ja sa ešte chcem spýtať na to, či je reálne, že od 1. júna sa bude dať teda očkovať vakcínou Sputnik, že aká je teda realita aktuálna? Tak som povedal, ja som to už dnes povedal, teda poviem to aj vám. Teda ja som v nastavení, že od 1.6. by sa malo očkovať, toto je pôvodný plán, teda nedostal som informáciu, že by sa nám niečo menilo, takže predpokladám, že všetky kroky sa robia na to, aby sme od 1.6. mohli spustiť toto očkovanie. A čaká sa ešte na rozhodnutie ministra zdravotníctva? Ja mám informáciu, že sa čaká na všetky pripravené, hlavne z hľadiska aplikácie a podobne, aby si mohli teda občania zakliknúť túto, tí, ktorí chcú, aby si mohli zakliknúť túto vakcínu. Samozrejme je dôležité, aby boli informovaní o všetkých súvislostiach s touto vakcínou predtým, ako sa samotné očkovanie spustí. Myslím si, že najdôležitejšie je informovať veľmi plnohodnotne a komplexne o čomkoľvek, ale obzvlášť pri vakcinácii je to dôležitejšie. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Ešte teda krátku otázočku. Dovolíte, televízia Markíza, nech sa páči. Tomáš Velecký, televízia Markíza. Nadviažem na otázku kolegyne z RTVS v súvislosti so správami, že vyšetrovateľe mohli ovplyvňovať kajúcnikov v mnohých korupčných kauzách. Viete potvrdiť alebo vyvrátiť, že ste sa práve o tejto veci, o týchto správach rozprávali na stretnutí v miestnosti SIS? Ak nie, tak čo bolo teda predmetom toho stretnutia? Ďakujem. Ešte raz posledná časť otázky. Ak neviete potvrdiť, že toto bolo predmetom toho stretnutia, tak čo bolo toho predmetom stretnutia? Ďakujem. Áno, táto otázka dnes zaznela už viackrát. Musíme si uvedomiť, že tá diskusia bola o utajovaných skutočnostiach. Ak dobre poznáte, tak o utajovaných skutočnostiach nie je možné hovoriť, o čom sme sa rozprávali, lebo to bolo o utajovaných skutočnostiach a porušili by sme zákon. Čiže z tohto dôvodu, ak dovolíte, nemôžem vám povedať, o čom bolo toto rokovanie, pretože by som odtajnil utajované skutočnosti. Kolegovia, ďakujeme vám za otázky. Pán premiér, pán štátny tajomník, vám za účasť na briefingu. Všetko dobré, dovidenia. Ďakujem pekne. Ešte možno na záver len poviem, ak dovolíte, práve aj v tomto duchu. A zopakujem, že naša vláda je tu vláda, ktorá si veľmi silne uvedomuje ten mandát zmeny, ktorý bol očakávaný.
Mali sme tu dlhé roky vlády, ktoré, z ktorých úst vychádzalo, skutok sa nestal. Toto je asi to, čo veľmi dobre poznáme. Bolo tu manipulovanie a ovládanie orgánov činných v trestnom konaní. My sme jasne povedali, že rozviažeme ruky orgánom činných v trestnom konaní. To aj robíme. A toto je pre nás alfa omega, vybudovať právny štát. Vieme, že toto je beh na dlhú trať, ale tomu budeme venovať všetko naše úsilie a preto sa nenecháme vykolať nejakým zastrašovaním opozície, ktorej tečie do topánok a prirodzene sa obáva, pretože mnohí jej nominanti a priatelia osobní nie sú obviňovaní z závažných kauz, ale je dôležité zachovať inštitúcie a mať rešpekt pred inštitúciami, nechať ich pracovať v zmysle zákona, v zmysle ich kompetencií. Toto bude aj môjim cieľom, je to môjim cieľom a budem sa tomu naďalej venovať, aby mohli mať naozaj rozviazané ruky a mohli konať v zmysle svojich kompetencií a v zmysle zákona. Ďakujem pekne. Pekný deň prajem. Pekný deň, dovidenia.